Pokoj vám a láska s vierou od Boha, nášho Otca a od nášho Pána Spasiteľa Ježiša Krista. Amen. Z úcty k Božiemu slovu prosím povstaňte a vypočujte si slova Svätého písma, ktoré sú základom pre dnešnú zvesť v 12. nedeľu po Svätej Trojici, ako sú zapísané v prvom liste Petra v 1. kapitole od verša 3. v mene Pánovom takto. Požehnaný Boh a Otec nášho Pána Ježiša Krista, ktorý nás zo svojho veľkého milosrdenstva vzkriesením Ježiša Krista z mŕtvych znovu zrodil pre živú nádej k neporušiteľnému, nepoškvrnenému a nevednúcemu dedičstvu odloženému v nebesiach vám, ktorých moc Božia zachováva vierou na spasenie, pripravené zjaviť sa v poslednom čase. Amen. Toľko je slov Svätého písma. Bratia a sestry v našom Pánovi Ježišovi Kristovi, milé kresťanské zhromaždenie, dnešná 12. nedeľa po Svätej Trojici podľa starocirkevnej tradície upriamuje našu pozornosť na jeden z najvzácnejších Božích darov, ktoré dostávame a bez ktorých by náš život nemohol byť v plnej miere ľudským, a je to dar reči. Skutočne práve týmto darom sa človek odlišuje od ostatného stvorenia. Práve vďaka daru reči, schopnosti sa dorozumieť a vyjadriť svoje srdce, je človek vybavený alebo obdarený tým Božím obrazom, ktorého podobu nesie od svojho stvorenia, ktorá je v ňom napriek porušenosti hriechom. Božie slovo však nám vždy pripomína, že každý dar, ktorý človek dostáva od nebeského Otca, je zároveň spojený aj s istou úlohou a povolaním. A tak nám dnešná nedeľa kladie otázku, akým spôsobom využívame ten dar, ktorý dostávame od nebeského Otca, dar reči, schopnosť vyjadriť svoje myšlienky, pocity, túžby, to všetko, čo prežívame, čo nás teší, aj čo nás trápi. Podľa pravdy musíme si priznať, že nie vždy naše slová slúžia na budovanie spoločenstva, nie vždy prinášajú pokoj a zmierenie do našich vzťahov, a tak je potrebné hľadať odpoveď na otázku, akým spôsobom máme predovšetkým využívať tento vzácny Boží dar reči. A práve o tom hovorí prečítaný odsek z prvého listu apoštola Petra, ktorý hovorí o oslave Pána Boha. Obyčajne my ako ľudia oslavujeme vtedy, keď sa nám niečo podarí, keď dosiahneme nejaký úspech, keď máme možno životné jubileum alebo iné udalosti, ktoré sa týkajú nášho života. Ale Božie slovo nám pripomína, že predovšetkým na prvom mieste sme povolaní oslavovať nášho nebeského Otca, Pána Boha. A tak to robí aj apoštol Peter vo svojom liste. V dobách staroveku bolo zvykom, že pri písaní listu ten, kto písal určitý list, tak najprv vyslovil určitú chválu alebo oslavu určenú tomu človeku, ktorému to písal. Ale apoštol Peter na prvom mieste chce oslavovať Pána Boha, a tak začína aj svoj list práve takouto oslavou Božieho mena, tým, že nazýva Pána Boha požehnaným. To bol spôsob, akým oslavovali Božie meno už Židia v dobe starej zmluvy vo svojich modlitbách. Židia požehnávali Pána Boha predovšetkým z vďačnosti za jeho otcovskú lásku, ktorá sa prejavila vyvolením Izraela a mocnými Božími skutkami v dejinách, z ktorých najväčším bolo vyslobodenie izraelského národa z egyptského otroctva. A okoľko väčší dôvod oslavovať a požehnávať Božie meno máme my, ktorým sa nám ako kresťanom dal nebeský Otec poznať vo svojom synovi, Pánovi Ježišovi Kristovi, v ktorom nás prijal za svoje deti, za synov a dcéry nebeského Otca. Apoštol oslavuje
Boha a Otca, nášho Pána Ježiša Krista. A to je ďalší dôvod na vďačnosť voči Pánu Bohu, lebo nám to pripomína, že náš Boh nie je niekde vzdialený, preč ďaleko od nás, ale je nám blízky v každej chvíli práve vo svojom synovi, ktorého poslal na túto zem pre všetkých ľudí, aby ich zachránil, a to urobil zo svojho veľkého milosrdenstva. Milosrdenstvo je v dnešnej dobe veľmi vzácne, pretože milosrdenstvo znamená ochotu alebo túžbu konať dobro iným bez toho, že by sme očakávali za to odplatu získať nejaký prospech. A apoštol Peter nám hovorí, že práve Boh je zdrojom tohto milosrdenstva, lebo miluje každého človeka svojou láskou a chce, aby každý mohol prebývať v Božom kráľovstve. Apoštol nazýva toto Božie konanie alebo cieľ, ku ktorému smeruje práve znovuzrodením. To znamená obnovením Božieho obrazu v srdci človeka a obnovením toho všetkého, na čo bol človek stvorený, aby mohol prebývať s nebeským Otcom v dokonalom spoločenstve už tu na zemi a iste aj v nebeskom kráľovstve v jeho sláve. A práve na tomto je založená naša nádej nie len pre časnosť, ale najmä pre večnosť, pretože Boh je ten, ktorý chce obdarovať človeka tými najväčšími darmi, aby mohol prijímať plnosť jeho požehnania, aby mohol mať istotu, že na tejto zemi môže už tu si otvoriť cestu do večného kráľovstva, môže nájsť prístup do Božej slávy a práve táto nádej je založená na vzkriesení Božieho Syna, Pána Ježiša Krista. Ako prebieha, alebo ako sa prejavuje takéto znovuzrodenie, o ktorom hovorí apoštol vo svojom texte. Ježišovi učeníci na Golgote po ukrižovaní Pána Ježiša Krista boli smutní, rozchádzali sa, išli preč, ale keď sa im ukázal vzkriesený Ježiš, mali sa možnosť dotknúť jeho rán a nádej, ktorá takto im bola darovaná, im dala silu, aby konali svedectvo o vzkriesenom Pánovi, o tom, ktorý je oslávený, ktorý žije a kráľuje na večné veky. V dobe, keď písal Peter svoj list, tak boli kresťania nezriedka vystavení aj ohrozeniu či prenasledovaniu. Dokonca boli vydávaní aj na smrť, keď sa odmietli zrieknúť kresťanskej viery, ale práve vtedy aj v týchto situáciách boli kresťania pripravení oslavovať nebeského Otca za jeho lásku, za istotu a nádej vzkriesenia a večného života v Božom kráľovstve. A to je pozvanie aj pre nás v dnešnej dobe, pri tom všetkom, čo nás trápi, ale aj v tom, čo nás teší. V každej chvíli nášho života sme povolaní ten Boží dar reči využiť na službu Božieho kráľovstva, oslavu Božieho mena, aby sme mohli to Božie sväté meno oslavovať nie len v tomto časnom živote, ale aj v nebeskom kráľovstve, kde nám Pán Ježiš pripravuje príbytok a kde nás očakáva, ak budeme tu na zemi ho verne nasledovať, tak budeme s ním aj kráľovať v jeho sláve. Amen. Pomodlíme sa v duchu a v pravde. Oslavujeme a velebíme Tvoje sväté meno, náš Pane a večný Bože, za to, že si nevýstižný a Tvoja moc nemá hraníc. Ďakujeme za to, že sa nám dávaš poznať vo svojom slove, približuješ sa k nám a chceš, aby sme počuli tvoj hlas. Tak nech sú naše srdcia aj v tejto chvíli, v dnešný sviatočný deň, otvorené pre prijatie tvojho slova. Prosíme ťa, aby ty sám si duchom svojím svätým aj nám otváral cestu, ktorá vedie do večného života v tvojej sláve. Pomôž, aby aj naše srdcia i mysle boli obnovené tou životodarnou mocou tvojho ducha, aby sme boli tak
povolaní, osvietení aj posvetení tým duchom, ktorý prináša novú nádej do našich osobných životov, do našich vzťahov, v našich rodinách, v našej práci i v spoločenstve cirkvi, do ktorej si nás povolal. Tak požehnaj ten čas, ktorý je pred nami, dnešný sviatočný deň, ďalšie dni, ktoré nám dopraješ prežiť v tejto časnosti a pokorne prosíme, otvor nám raz i dvere do blahoslavenej večnosti, kde žiješ a kráľuješ ako večný a požehnaný Boh s anielmi a so všetkými svätými. Skloň sa ku všetkým nám, k našim blízkym, rodinám, priateľom. Zvlášť prosíme o Tvoju prítomnosť pri všetkých, ktorí sú pod ťarchou kríža v chorobe alebo v inom trápení. Pomôž nám, aby sme si navzájom dokázali uľahčovať tie bremená, niesť kríža, tak, aby sme naplnili zákon Kristov.